týchto dňoch je práve rok, odkedy v Michalovciach máme zriadený útulok pre psov. Počas tohto obdobia sa podarilo adoptovať do rodín približne 60 psíkov. Forma adopcie je aktuálna aj v súčasnosti. Kapacita útulku nachádzajúcom sa na Močarianskej ulici je 50 psíkov. Počas našej návštevy tu bolo živo. Svoje dočasné útočisko tu dnes má 45 jedincov rôzneho veku a rasy. Zaujímalo nás, ako je možné psíka si adoptovať. Adopcia prebieha cez naše centrum osvety. Vlastne tak, že pokiaľ má niekto záujem o konkrétneho psíka, keď sa príde pozrieť do útulku, nejaký psík sa mu zapáči, po prípade sa mu zapáči na našej stránke na Facebooku, tak môže kontaktovať nás na uvedených telefónnych číslach. No a vlastne potom si povieme teda, či ten psík je vhodný pre ňoho, podľa toho, akého psíka ten človek potrebuje. Vysvetlíme si vlastne podmienky adopcie, no a následne môže prebehnúť adopcia. Žiadateľ sa musí zaviazať plniť podmienky adopcie. Podmienky adopcie sú vlastne určité body, ktorými vlastne sa zaväzuje nový majiteľ psíka k tomu, že sa bude, dajme tomu, o psíka poriadne starať, zabezpečí mu základné krmivo, ošetrenie a tak ďalej. Vlastne psíka si adoptuje z útulku, je kompletne odčervený, očkovaný, čipovaný a kastrovaný. A on sa ďalej zaväzuje k tomu, že napríklad psík nesmie byť držaný na reťazi. Nesmie byť samozrejme týraný, musí mať zabezpečené základné podmienky. Takisto môžeme prísť na psíka pozrieť. Ak by sme zistili vlastne nejaké z týchto porušení, tak máme právo psíka odobrať. Členovia Centra osvety chovateľov spoločenských zvierat odporúčajú aj tzv. Dočasnú starostlivosť. Pokiaľ ten človek ešte si nie je istý, že či toho psíka chce, či sa o ňo dokáže postarať, alebo dajme tomu má toho druhého psíka u seba doma, už svojho pôvodného a nevie, či s ním bude vychádzať, tak môže si nášho psíka zobrať do dočasnej starostlivosti. Podpíšeme vlastne zmluvu o dočasnej starostlivosti, kedy sa zaväzuje, že sa bude o psíka starať, preberá za neho zodpovednosť. Zatiaľ vlastne sa neriešia ostatné iné veci, len bude mať psíka u seba doma. A pokiaľ vlastne bude všetko v poriadku, rozhodne sa, že psíka chce, tak si ho potom následne môže adoptovať. Keďže téma útulku a psej adopcie je oveľa rozsiahlejšia, než je možné v tomto spravodajskom príspevku ukázať, pripravili sme pre vás žihadlo na túto tému. Sledujte nás piatok, pondelok a v stredu vždy o 18. hodine.